Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A diváčky a poslucháčky. Ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne mieša Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad komentátor televízie JOJ. Dnes začíname s pekným skozom, lebo Peter, eh, trčal v nejakej zápche a ja keď som prichádzal, tak mňa hlavou prelietal akurát záchranársky vrtulník, tu som nad Jojkou, tak som si hovoril, že možno odpratávali to, čo teba zdržalo. Alebo možno mňa odvážali, alebo to bola rýchla doprava, vieš? aj v to som dúfal chvíľku, že to tu zaparkuje vedľa podcastového štúdia a z vrtulníka z že aj záchranári chcú, aby sme dnes miešali kávu. A potom mi tak napadlo, že ten vrtulník možno bude lietať aj o 2-3 týždne, len či bude mať kam. Že vlastne z neho naozaj môžu urobiť taký ten vzdušný taxík, keď to pôjde takto ďalej. Ja, že nebudeme už potrebovať záchranárske vrtulníky, lebo veď kam by tých ľudí Však... e, vozili. Tak... Do kremátoria sa so naozaj neoplatí vrtulníkom voziť. Ja, tam sa netreba príliš ponáhľať, takže sa nám proste uvoľní pomerne veľa vrtulníkových dopravníkov. Čím si veľmi šikovne a nápadne zrejme otvoril... E, asi najdôležitejšiu tému uplynulého týždňa a to boli vyjednávania lekárov s vládou, ktoré boli mnohoraké, ešte vlastne stále trvajú, ak sa nemýlim, konca sme sa stále nedobrali. Zdá sa mi, že stále je to v tej podobe ako sme to zhodnotili minulý týždeň, že naozaj ťažko si vybrať, komu v tom spore chceš fandiť. Či ty už si si našiel niekoho, komu držíš o trochu viac? A... On ten spor nemá dve strany. My sme to tu minule tak načali, otvorili, ale nešli sme do holbky, lebo to bolo ešte také, nikto nevedel, ako to dopadne, alebo dobre, vedeli sme, ako to dopadne, lebo to z podstaty veci nemohlo dopadnúť dobre, ale ešte to tak aktívne prebiehalo, všetci sa tvárili, že sa chcú dohodnúť, tak sme nešli úplne do holbky. Ale ten spor má vlastne až štyri strany, lebo má našu múdru vládu, potom sú tu lekársky odborári. Tí, čo podali výpovede a teraz vyjednávajú? To, to sú už lekári, to je tretia No do, dobre, ale odborári sú na čele toho celého. Nechám e, ťa dopovedať. Ja, ja by som naozaj, že lekárskych odborárov a lekárov by som ja striktne oddeľoval od seba. E, potom e, sú tu teda tí lekári. Aj, oni sa ešte teda delia na viacero skupín, ale v zásade je to ako keby predsa tá jedna skupina, potom sú to ešte pacienti, čiže. Takže aj pacienti sa tam nachádzajú, hej? No, e, hrá sa o ich kožu v podstate to bez pochyby a hrá sa s ich peniazmi, ale zdalo sa mi, že oni že až tak veľa priestoru v tom spore nemajú. A to teraz nemyslím vzlom, oni sú samozrejme ako keby jadrom toho všetkého, a to... veď o nich ide na, napokon. Ešte by som teda doplnil, lebo ja rozumiem, kam smeruješ s tými odborármi, ale ak chceme brať, že odborári rovná sa lekári, tak potom naša múdra vláda rovná sa pacienti, chápeš? Lebo nás ako pacientov zastupuje naša múdra vláda a lekárov lekárske odborové združenie. čiže Dobre, v oboch prípadoch chápem. by som to dokázal normálne, že oddeliť, he? že sú tu ako keby že štyri strany toho jedného sporu. Dobre, ale a to teraz som sa vlastne chytil, lebo chcel som povedať, že ale odborári predsa čerpajú mandát od tých lekárov a potom som si uvedomil, že od koho asi tak čerpá mandát a vláda a komu, koho záujmy, má uspokojovať. Takže asi áno, asi máš pravdu, tak zostaňme teda pri tých štyroch stranách. Je to, je to zábavné. Viacerí lekári avizovali, že dôsledky budú, alebo teda. Situácia bude horšia ako pri covid -e v nemocniciach, keď sa nejak nedohodnú, čo podľa mňa platí, lebo pri covid -e on, oni fungovali náplno, len nevládali a bol obrovský pretlak pacientov, systém nezvládal nápor, ale teraz v podstate nebude systém, ktorý by zvládal aj nenápor. Tak počkaj, to, to je podľa mňa príliš jednoduchá interpretácia, podľa mňa nevieme, hej, veď to záleží od toho, keď to chceš porovnávať, že aký veľký nápor nad vtedajšie kapacity spôsoboval ten COVID a keď to chceš porovnávať s dneškom, aký... Uh, Aký veľký diskomfort bude spôsobovať odchod tých 2000 zhruba, alebo 2500, či koľko ich presne je, lekárov? To, to, ako to ako nie je, že všetci sa zdvihnú a odídu. Samozrejme, že v nejakej podobe zdravotných... To, to som sa ti snažil minule vysvetliť, že keďže v tom tak doma nejak žijem, že v skutočnosti nemusí odísť, že nie je, že všetci. Ani polovica. Tam stačí naozaj pri dnešnom stave, aký je v tých špitáloch, stačí, keď ich odíde veľmi málo a ten zvyšok to už nevie zvládnuť. No, ale veď to isté platí napríklad pri tom covide veď aj, aj vtedy ti stačí, že veľmi málo lekárov, keď zaťažíš proste niečím, č, čím predtým zaťažení neboli, tým pádom nemôžu robiť to, čo by vlastne štandard nemali robiť, tak ako keby ti to spôsobí kolaps. Ale nezdá sa mi nejak akože veľmi dôležité zase akože hľadať to porovnanie, či to je horšie ako COVID, alebo menej horšie ako COVID. Tak či onak je to, nebojíme sa povedať, že kolaps, lebo naozaj pri tom covid -e, ti nemocnice skolabovali v tom zmysle, že nemohli si plniť tie funkcie zďaleka v plnom rozsahu. Zdá sa mi, že oni drvú väčšinu tej štandardnej práce, vlastne odložili a povedali, že dobre, tak koleno ti budeme operovať za dva roky, veď obsedíš. Takže v tomto zmysle ja nevidím nejaký dramatický dôvod to akože porovnávať. v tom, že to nebolo o tých kolenách, ktoré sa naozaj dajú urobiť aj o dva roky. A keď ťa neboli, tak pokojne povieš tomu, kto nevládze chodí, že dva roky obsedí. Problém je napríklad, že máš nejaký zhubný nádor, ktorý keď vyoperujú na budúci týždeň, tak ešte možno bude žiť 20 rokov, 30 rokov. 40 rokov, zabijete niečo úplne iné. keď ti ho vyberú o pol roka, možno, že o ďalšieho pol roka pôjdeš do tej kremačnej pece. A to sa dialo aj počas COVIDu, že sa odsúvali aj takéto operácie. A pravdepodobne sa to bude diať aj teraz. Teda temer nevyhnutne sa to bude diať, lebo tu už tu nehovoríme o systéme, kde všetko fungovalo dokonale, tých lekárov bol dostatok a teraz nejaký začali rebelovať. To, že tu už systém smeroval ku kolapsu za 10 ročia. A toto je už iba také, že posledná kvapka vie, že a pretečie. E bude, bude, to zábava sledovať, pokiaľ je človek zdravý, e pokiaľ je človek chorý, asi sa veľmi dobre zabávať nebude. Hlavne pokiaľ je vážne chorý. Takto, ja si veľmi rád, myslím si, že, že, viem robiť žarty skoro z hocikoho, ale tu musím povedať, že napriek tomu, že sa cítim zdravý, že tu sa mi až tak úplne žartovať nechce, lebo veď všetci, aj keď už by si bol trochu odľud, tak máš napríklad blízky, ktorých sa to týka, tak keď už si ako nevieš predstaviť nejakého abstraktného človeka, tak si vieš predstaviť toho veľmi konkrétneho. Takže ja si myslím, aj si chcem myslieť, že k takému tomu úplnému kolapsu, ešte zatiaľ nedôjde, lebo stále si myslím to, čo sme si tu hovorili pred týždňom, že oni sa nejako dohodnú. Možno, že to nebude do konca toho decembra, že, budú ako keby tí lekári či už chcieť, alebo budú mať pocit, že, sú proste dohnaní do toho, že vyjednať si to, teda nechať to vláde tak povediac vyžrať, hej, že proste nenastúpia do tých nemocníc, tým pádom sa proste vystupňuje na ňu tlak a vláda v niečom ešte povolí a proste nejaká dohoda ja si myslím, že sa uzavrie. Veď tam už je dôležité, ak som to dobre pochopil, keď vláda povedala, že na tých, lebo tých požiadaviek bolo 8, hej. Z toho jedna bola platová a, a, a z výšných 7 vláda hovorí, že sa na nich dohodli. Tak ak som z toho, to správne pochopil, tak vláda napríklad rezignovala na tú slávnu stratifikáciu nemocnic, hej, čo mala byť akože jedna z ťažiskových reforiem, myslím si, že buď predseda vlády, alebo minister financí hovoria, že oni robia desiatky proste veľkých refóriem. Ja som si ich síce až tak nevšimol, ale teda tá reforma nemocníc mala byť, že jedna z desiatok tých veľkých reforiem, na ktorú napríklad, ak som to dobre pochopil, ak naozaj vyhoveli tej požiadavke lekárov, lebo v tých požiadavkách bolo, že odložte to, kým nebude lekárov dosť. No, čo sa mi zdá, že je vlastne odložené akože, že na neurčito, respektíve na nikdy. Hej. A práve tým, že sa to odloží, nikdy nebude dosť. Uh... To je, tu, tu sa dostávame už k takým nejakým ďalším podstatám tých problémov a že prečo treba oddeliť... Uh lekárskych odborárov od lekárskeho Prepač, stavu. Ale som chcel povedať... Fakt jednu vetu. Ja som tým chcel ilustrovať, že tá vláda naozaj je pripravená proste robiť pomerne veľké ústupky, čiže preto si aj myslím, že oni ten kompromis nájdú, lebo ho vlastne aj nájsť musia, si myslím. Nechce odísť 2100 lekárov. Na to som chcel reagovať, že nemusia ho nájsť. Všetci tu vychádzajú z toho, že keď sa toto dialo za vlády Vety Radičovej naposledy, tak nakoniec presne po tom deadline, keď všetci pochopili, že je to neudržateľné, tak sa nakoniec nejak dohodli. Lenže my vieme zo skúsenosti, že Igorovi Matovičovi je v podstate jedno, koľko ľudí zomrie. To... Jeho toto zaujímať nebude. Musím Ta, Tomuto tlaku on nepodlieha. Že, že podobný frk som videl niekde na Twitteri, alebo neviem, či, či som to náhodou nepočul od teba, že áno, že v prípade Igora Matoviča už sme videli tu Game of Chicken, hej, akože tá, tá hra na že kto uhne a, a normálny človek väčšinou uhne, keď vidí, že ide o životy 10 tisícov ľudí, ale napríklad máš pravdu, pri covide v prípade Igora Matoviča sme videli, že jemu je to v zásade, že úplne jedno, hej, akože že 20 tisíc hore, dole, vieš, však to v podstate platí aj pre Eduarda Hegera. Ja totiž, keďže som zlomyselný, tak si zapisujem niektoré výroky. A Igor Matovič okrem iného povedal, ešte vlastne zdá sa mi, že pred druhou vlnou alebo tak nejako, že až zvládnu COVID, tak ho môžeme ukrižovať. No a Eduard Heger po nejakom čase povedal, že oni ten COVID zvládli. Hej. Čiže zomrelo, ak sa nemýlim nejakých 25 až 30 tisíc ľudí na COVID. Z toho, z tých medzinárodných štatistík vidíš, že zhruba 15 tisíc z nich zomrieť nemuselo a im sa zdá, že to že zvládli. Oni, oni sú so sebou spokojní. Mm. Teraz nechcem otvárať diskusiu, že či teda máme ísť doslova slova ukrižovať Igora Matoviča. Možno, že niekto by chcel, ale, ale to, toto nechajme nie, nie, na inokedy. Som, k tomuto by som naozaj by som sa za toto riešenie neprihováral, len mohol by už zmiznúť z verejného života. Čo by on bral inak povedané, pre neho by to bolo väčšie príkore, ako keby ho priklincovali na kus dreva. To je... Chápe, že občan Matovič, ktorý by chodil po Trnave a nikto by sa mu už ani nepozdravil, pretože by už pre nebol, už by nebol pre nikoho dôležitý. Už by nemali ľuďom ako pomôcť. Som nie úplne šťastný, že budeme nejakú časť tohto podcastu opäť venovať menovanej osobe, ale v tomto kontexte, keď sme sa rozprávali o zdravotníctve, tak Igora Matoviča nemôžeme obísť, pretože on sa naozaj tam nejakým zázračným spôsobom preštrikoval do pozície hlavného vyjednávača, čo, čo mu vlastne nie úplne rozumiem, že prečo minister financí má byť hlavný... Počkaj, minister financí a priláhleho vesmíru. E e e Igor Matovič je ministrom toho, čo, či... ho, čo ho práve zaujíma v danom okamihu. V tejto rovine tomu samozrejme rozumiem, veď chodím po Slovensku s pomerne otvorenými očami v uplynulých rokoch, ale keď sa ako keby formalisticky preklopím do tej roviny, že neviem nič proste o, o konkrétnych osobách v slovenskej politike alebo v nejakej inej a viem, že je zdravotnícka kríza, tak by som naozaj nerozumel tomu, prečo minister financí je hlavným vyjednávačom pri výpovediach zdravotníkov. To, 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 to nemá žiadnu logiku... Samozrejme, že minister financí je dôležitý v tom rozmere, že tam ide o peniaze, zjavne, a on musí poskytovať, tak povediať, odbornú alebo technickú oporu viednávačom. Hej, napríklad povedať, že, že o čom sa tu v skutočnosti rozprávame, keď chceš kývnuť na toto, alebo... Ešte na tamto. ešte komu treba zobrať, keď im chceme dať? Alebo tiež rozumiem tomu, že predseda premiérskej strany asi tiež bude mať nejaký vplyv, čiže na čomkoľvek sa vyjednávač dohodne, tak musí to konzultovať, keď na to potrebuje politickú podporu, aj v tomto zmysle. Ale že prečo on tam má konkrétne byť, tomu, tomu vlastne to nemá žiadnu logiku. Ale keďže ho tam... Má, pretože minister zdravotníctva by sa s nimi dohodol. A to je dosť nepripustné, lebo oni by potom vyhrali. A keby oni vyhrali, Igor to znamená, Matovič by prehral. To znamená, že on prehral. prehral. No, to si mi trošku nahral na násmeč, lebo v nejakom inom vesmíre už by sme zase mohli povedať, že už prehral, pretože asi si zachytil, že Igor Matovič si, si rozmyslel tú ponuku na nejaké zvýšenie platov, ktorú dal lekár a povedal, že to už proste neplatí. A, a teraz ja vám ponúkam jednorázové ja nemám rád to slovo, ale používa sa to tzv. držhubné, ale pomerne veľkorysé. Jemu to už vyšlo pri učiteľoch a štátnych úradníkov, zdá sa mi, že... Je to v skutočnosti je to zábavnejšie, pretože ty tomu hovoríš držhubné, ale on tomu hovorí stabilizačný príspevok. A teraz držme sa len, nešpekulujme, že koľky stiahnu výpovede, koľky nestiahnu, či majú majú kam... Takto. Ne, nevieme, koľko z nich naozaj sú odhodlaní odísť, lebo to je zložitejšie ako e, chvíľková alebo aj dlhodobá nespokojnosť. Lebo však, kto je dlhodobo nespokojný, dávno odišiel, že to bolo pre ňo neznesiteľné. Ale my naozaj nevieme, že koľko z tých ľudí sú odhodlaní odísť, ale každý, kto je odhodlaný odísť, má kam odísť. A ja som minule spomínal, že mám tú doktorku doma vo svojej domácnosti. Ju obháňajú headhunteri naozaj aj viackrát do týždňa. Chodí, že veľmi konkrétne ponuky. E, s čím väčšie vzdialenosti, tým sú zaujímavejšie finančne. Tie najnezaujímavejšie chodia z Českej republiky, ktoré znamenajú, že dvoj a viac násobok jej súčasného platu. E, ona najprv to teda pobúri, pobúrilo, hej, že lebo ona aj tak ona je odhodlaná zostať tam, kde je, ona nedala výpoveď. Počkaj, pobúrilo ju teraz, čo je tá, tá ponúka ponúka toho stabilizačného príspevku, uh, to povedala, že, to, že týchto špinavých peňazí sa ona nedotkne ani trojmetrovou tyčou, nikdy, že ona sa predsa nenechá kúpiť a nechcem povedať, akými výrazmi častovala ponúkajúceho. Uh, a potom sa na tom aj celkom dobre zasmiala, pretože to, čo je Igor Mantovič núka ako stabilizačný príspevok, keby ona zdvihla zadok a odišla, tak v závislosti od toho, že do akej krajiny, tak on jej núka jej dvoj- až trojmesačnú mzdu. A, a ty by si nebol rád, keby som dostal odmeny vo výške dvoj až trojmesačnej mzdy. To, Áno. Už keď si tam 4 mesiace, už si vieš, Musím už povedať, si to že... prekonal, že to, to, toto, je, toto je tak stupidné, tak, tak nefunkčné, mne, mne chvíľu... že to je až nepredstaviteľné. Chvíľu mi trvalo, kým som si uvedomil <coughs> celý rozmer tohto. Teraz neviem, čo chcem povedať skôr. Totiž, lebo ono to vyzerá veľmi atraktívne. Hej, že on povedal, že 10 tisíc plus, myslím, že tisíc za každý, za, rok, za každý ja. rok praxe. Hej, čiže si vlastne pri priemernom lekárovi niekde na 20 tisícoch eur. Čo je... Myslím si aj, že pre strednú triedu nie je zanedbateľný peniaz. Hej, že naozaj si všimneš, či máš, alebo nemáš 20 tisíc eur. Ale potom som si presne, ako vravíš, uvedomil, že to je naozaj že jednorazový príspevok. Má byť akože na 3 roky. Čiže keď si to rozhrátaš a, a, a pohybuješ sa proste, že v, mm, v rozmeroch, že lekárskych platov, tak aj pri slovenských to už nie je taká závratná suma a potom, keď sa pozrieš naozaj na to medzinárodné porovnanie v globálnom rozmere, tak už to vyzerá pomaly aj trochu smiešne. Nie by tam vychádzalo, myslím, 27 tisíc s tým zarátaním praxe, a teraz presne on asi tak, akože si to rýchlo v hlave zrátal že nie, že by to chcela, akože, aby to mne ilustrovala že minus daň odvody, že koľko z toho zostane. Videlme, že najnižším platom ponúkaným z Českej republiky a že... Na tom to bolo tiež zaujímavé. O čom hovoríme? <laughs> Mňa novinári dlhodobo iritujú, okrem všeličoho iného, aj tým, to som si všimol v posledných rokoch, ako preberajú slovník politikov. Že kedysi, keď sme písali agentúrne správy, keď nás to učili, tak, tak, nás, tak nám aj hovorili, že nepreberajte slova od neho. Hej, keď, keď on hovorí, že... Uh, hmm, Proste, že, že, niečo sa stalo? Nehovorte, že sa to stalo, ale keď tak povedzte, že on tvrdí, že sa to stalo. A, a snaží sa to aj preformulovať, aby to neznelo ako proste vidlácka reč, lebo proste keď prepisuješ doslova veci, on, ono, to vyzerá strašne. Takže že skúste to proste učesať a tak. Ale nie, teraz v posledných rokoch je proste novinárska móda, oni naozaj preberajú doslova poprvé tie výroky a po druhé, keď ich parafrázujú, tak, tak z nich robia ako keby, že fakty. Takže ja som sa dozvedel, že... Igor Matovič totiž povedal, že on kapituloval. Keď prednášal túto ponuku na tzv. stabilizačný príspevok. Čo ja si pod kapituláciou predstavujem, že áno, zdvihnem proste bielu vlajku a berte si, čo chcete. Hej, to, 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 je, to je v mojom svete kapitulácia. Vo svete Igora Matoviča kapitulácia je, že ja nadalej diktujem podmienky, že stiahol som svoju predchádzajúcu ponuku a dávam túto. To je v mojom svete, že kapitulácia. A potom novinári niektorí dojdú a normálne to doslova preberú. Nie, že ho citujú, že on povedal, že kapituloval, ale oni to parafrázujú a konštatujú ako fakt, Matovič kapituloval. A ja, že vy ste sa proste, že, že s koňom zrazili. A potom ďalšia rovina bola, keď on vysvetloval ako že to máš dostať ako keby na 3 roky a keď odídeš skôr, tak alikvotnú časť ti vezmu. A tam bol potom ten prepis toho, úplne som videl ako to Igor Matovič rozprával, lebo nevidel som tú jeho tlačovku, takže som si to len čítal a úplne som videl, že zase tí, tí agentúrni novinári to prepísali doslova a predstavoval som si, ako sa to spraví, lebo keby niekto odišiel keby to platilo a niekto by po roku a štyroch mesiacoch odišiel lebo presne ako si povedal ty z toho platíš dane a odvody, hej, to znamená že tebe by akože, keby si dostal tých 30 tisíc tak ti pristane, ja neviem, asi že 17, hej, strelím od boku, alebo 20, asi tak by to bolo, že 20. No a teraz, keby si to mal, že po polovici času vrátiť, lebo sa rozhodneš ísť do Dubaja, alebo neviem kam, že nemôžeš dať 15 tisíc náspäť, hej, to znamená, oni by ti to zase mali nejak očistiť o nejaké dane a odvody, veď to je úplne, že absurdita samozrejme. Uh, plus čo, keby si povedal, že ale ja už nemám, No, na... To, to, mi ani nenapadlo, hej, spraviť že... Kúpil som auto. Vieš, že prídu ti ukradnúť skalpel, ale môžu zniť, vieš, okay. odmontujú ti blatník. Uh, mohli by to rozložiť, že to dostane, že každý mesiac ti vyplatia alikvotnú čiastku. Hej, ale to, by nebolo dosť sexy. Riešenie. To, to ne, práve. A vidíš, k tomu som sa ešte... Uh, Počkaj, to je jedno, že to nie je sexy, lebo najprv tí doktori, oni však oni majú do konca mesiaca často podpísať a potom im povedia, že čo im vlastne dajú, lebo to zatiaľ nikto nevie. No nevieme, to je, to je pravda. Čiže je. on im môže povedať, že super, podpísali ste, ďakujeme vám a teraz každý mesiac dostanete, že triky lak výplate alebo... M musím povedať, že áno, viem si predstaviť svet, v ktorom by Igor Matovič niekoho oklamal, alebo obalamutil, alebo vodil za nos. Bolo by to nevýdané. Bolo by to nevýdané, ale nevylúčujem to. Viem si to predstaviť. Chcel som ešte k, tým, k tej jednorazovej dávke totiž povedať, že stabilizačnému príspevku v desiatich úvodzovkách, lebo tohto sa tiež hrozím, že to proste novinári preberú a začnú to proste používať ako terminus technicus, vieš? ako kedysi bolo screening pri, pri tuším, druhej bambusiáde. Vieš? A normálne, že screeningové testovanie, oni si tam proste vycucali z prsta a zás novinári proste jak ovce to začali verklikovať. Zlý som z toho. Tu, tu, tu vieš? sa dostávaš do oblasti, kde ja mám veľmi veľa čo povedať, lebo to, to nie je len, že politikov preberajú, ako to je, ja tu cítim v médiách posledných 10-15 rokov, že novinári preberajú jazyk, že kohokoľvek s kým prichádzajú do styku, že takto prenikla do žurnalistiky, že policajčina. Čo je veľmi špecifický jazyk a dnes úplne normálne čítaš, vidíš, počuješ v rádiu, v televízii, že páchateľ mal zavraždiť No nie, nemal, nikto mu nekázal. ja ti rozumiem. To, je ten klasický policajný alibizmus, že oni, aby dodržali pre, neviny, tak si tam, tuším, že to niekde prevzali z nejakej češtiny, kde to funguje v Slovenčine, nie, proste. A novinári to je bezducho, lebo prepisovali policajnú zvodku bez toho, aby ju aspoň preštilizovali do Slovenčiny. A normálne sa to ujalo a chytilo. A takýchto, takýchto zvrhlostí v modernom mediálnom jazyku máš, že aj ešte aj tie svoje noviny, keď si otvoríš, ich tam nájdeš, ti garantujem, a oni sú v tomto ešte to lepšie, čo máme na Slovensku. Ja, ja viem, že to tam nájdem, lebo za onoho času, keď som ešte poslušne chodieval na porady, tak občas som sa tam k niečomu zmienil. A keď už sme otvorili jazykov... Je tam, ja tam, stále, vieš, Nátaša Holinová, ktorá sa tuto trhá hlavy napríklad. Čiže ešte, ešte, je to tam celkom dobré. Keď už sme otvorili jazykové okienko, možno, že sa ešte vrátime aj k lekárom, ale ja, ja mám aj, aj tu na svoje 2-3 centy. Konkrétne aj to, že mal zavraždiť, mal ukradnúť, toto si zretelne pamätám, keď som bol v agentúre SITA a asi nás nepočúva, ale keby náhodou, tak srdečne pozdravujem tzv. brutálnu Brigitu, ktorá tam robila jazykovú redaktorku a ona naozaj za toto bola schopná stínať hlavy, akože, akéže mal zavraždiť. Ju ináč ešte iritovalo aj 5-krát menej čo je to za sprosto, že 5 krát menej? Vy chcete asi povedať, že petina, ale že jak 5 krát menej? Vieš, že, keď si to akože matematicky vyrátaš v hlave, tak to nemá žiadnu logiku. Vieš, že, že henten mal 10 tisíc a henten 5 krát menej, čiže mal asi mínus 40 tisíc, alebo čo, hej? Áno. No a, a keď ty si povedal svoje, tak, tak ja mám ešte svoje obľúbené, ktoré ma strašne irituje, to je, že riešiť. Akože policia niekoho rieši a podobne. Ja, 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 fakt, že v krv v žilách, akože ak, aké riešenie má človek, hej, že ak, ak si odmyslíme naozaj... O, to riešenie človeka Prestaj. našiel už súdruch Stalin. Ne? No, ak si odmyslíme presne e, tento typ riešení, on, oni sa tým asi chcú povedať, tí autory, že zaoberajú sa alebo vyšetrujú, ale nie, ja chápem, že v novinách máš proste, že nejaký priestor na titulok, tak policia rieši hen toho a tam toho, hej. Zástal by som sa jednej výnimky, policia môže riešiť a vyriešiť prípad. To áno, prípad môže riešiť, ale on sa to používa naozaj v zmysle, že riešia kočnera, hej, keď to takto poviem alebo teda ešte niekoho iného. Už veď možno bude mať Kočner aj konečné riešenie, to nikdy nevieš. Keby som keď jedného dňa odhodla, že predsa len začne rozprávať zážitky zo svojej mladosti a dospelého veku. Potom by som mal možno konečné riešenie, a rie. otázky. Áno. Čiže je to... Je to smutné, že kam sa dostal mediálny jazyk a áno, ono to potom politikom vlastne pomáha, že a toto je ďalšie slovo, za ktoré by som zase ja trhal hlavy, ale teraz ho použijem just, lebo už som tak osprostil, že ja som ho začal používať, že tým vlastne normálne tým vypláchnú ľuďom hlavy naratívom tých politikov. Narratív, hej? Narratív ja veľmi nemám rád. A už, už, má to, už aj mne ho na tlačili do hlavy. Že občas Treba povedať, to povedať, že to slovo je užitočné, on, ono má svoj význam a niekedy... Po je to príbeh uh, bodka. Ale vráťme sa k lekárom. Ja, ja mám... Máš? Lebo ja som chcel vlastne už len jednu vec. Mne sa... Nestáva sa to až tak, ale po tej minulej časti podcastu, tak sa mi normálne ozvalo, že viacero lekárov mi napísali a, a vlastne, že v dobrom, ale teda, že nie celkom sa im páči, že to tak vyznelo a asi aj z mojich úst, ako keby som požiadavky lekárov zužoval na platovú otázku. Takže chcel by som tu teda povedať disclaimer, že nechcem, aby to tak vyznelo a osobne si nemyslím, že je, je, to proste jediná vec, ktorá im prekáža, ale rozumieme asi, prečo je viditeľná a asi nie je ani zanedbateľná. Ale naozaj všetka česť, poslali mi mnoho príbehov, v akých podmienkach musia pracovať a, a súhlasím, že, to, že by to tak nemalo byť a že je dôležité sa tým zaoberať, ale zase na druhú stranu som si aj nie celkom istý, či týmto vyjednávaním sa to zmení. A preto som ja hneď na začiatku podelil tie skupiny až na, teda tie strany sporu až na štyri, lebo ano, sú tu lekári a mnohí aj tí, ktorí dali výpovede, ktorých absolútne nezaujíma, či im zdvihnú plada, alebo nie. Oni už odmietajú ďalej robiť v tých podmienkach, v ktorých pracujú. Ale úplne iné je niečo, čo potom prezentujú ich odborári za rokovacím stolom, lebo ako sme tu spomenuli, že z tých e, 8 podmienok 7, ktoré boli neplatové, boli splnené. Respektíve vláda na ne pristúpila, pristúpila. to neznamená, že, že je to ako zrealizované. Hej, no lebo... dobré, dohodli sa na nich a otvorená zostáva naozaj už len otázka miest. E, po tomto týždni to tak vyzerá, áno. E, čiže Navyše odborári vždy veľmi účinne blokovali reformy rôzne a teraz môžeme diskutovať o tom, že ktoré z nich boli dobre vymyslené, zle vymyslené, užitočné, neužitočné, ale keby si sa pýtal odborárov, tak oni chcú vylepšovať systém bez toho, aby ho reformovali a ja som ešte nikdy nepočul ani odborárov, ani politikov v zásade riešiť podstatu problému slovenského druhu. Kde je koreň celého problému? Že... To ja napríklad neviem, netuším. Ne. Ja. som sa tomu dlhodobo venoval už kedysi. A my tu máme ten systém že všeobecného solidárneho zdravotného poistenia, čo ja som s tým veľmi komfortným. Podľa mňa je to OK, lebo keby sme si mali platiť, že reálne zdravotné poistenie je komerčné, tak ani my dvaja by sme ho nemali? To možno áno, ale vieme, ako to funguje v Spojených štátoch v zmysle, že nefunguje to. Ono je to kontraintuitívne, ale konkrétne v zdravotníctve proste tento komerčný fenomén proste, že nefunguje. Nefunguje. Čiže my sme si to tu nazvali, že zdravotné poistenie, ale poistné sa platí takže sa vypočítava na základe poistnej matematiky, ktorá je veľmi sofistikovaná, veľmi pokroková a pokročila. Tí poisťovací naozaj si vedia zrátať, aby poisťovňa netratila a neprehrávala v konečnom dôsledku. Zdravotné poistenie je fixné percento príjmu. Čiže je to daň. Ľudí, ja ktorí ho platia. A plnenie sa neodvíja príjmu. od výšky tvojho poistného. A plus štát za svojich poistencov platí úplne smiešnú sumu na že 32 eur mesačne. Čo sú väčšinou tí poistenci, ktorí potrebujú najviac zdravotnej starostlivosti? Deti, dôchodcovia invalidní dôchodcovia, čiže ten taký ten, že najhorší poistný kmeň. A ja nemám problém so súkromnými zdravotnými poisťovňami, pokiaľ sú to poisťovňa a ponúkajú nejakú pridanú hodnotu. Ale to, čo je na Slovensku, že súkromná zdravotná poisťovňa je, je, súkromný správca dane, ktorého primárnym účelom je tvoriť zisk pre svojich akcionárov. Čiže to je jednak ku jednej to isté, ako keby sme my mali, napríklad, že my dvaja aby sme si povedali, že zavesíme noviny na klinec, vybavíme si licenciu, že my budeme mať súkromný daňový úrad. Boli aj také metódy, história, ich mnoho poznám. Začali s tým teda aspoň z môjho pohľadu. Ja sa so s tým prvýkrát stretávam v Rímskej ríši, kedy presne oni si akože najímali tých výbercov daní, stanovili im, koľko toho majú doniesť, no a oni doniesli. A čo si vybrali, najviac patrilo im. Uh, tu je to ešte horšie, lebo vlastne ziskom zdravotnej poistovne z podstaty veci, ona, ona, nepodniká nejakým iným spôsobom, ona len má tých poistencov, ktorí plá peniaze, ona prepláca zdravotnú starostlivosť. Čiže jej ziskom je to, čo nevyplatí za tú zdravotnú starostlivosť. To, to čo zostane, čo ušetrí z vybraných áno. daní. Čiže už toto je podľa mňa, že amorálne, abnormálne. Ja aj presne viem, kedy to vzniklo. Toto je dedičstvo mečiarizmu toto je no aj, že štátom požehnaný, posvetený tunel. Keď sa zobudili ľudia typu, že Rezeš Hatina, ktorí mali sprivatizované, že východoslovenské železiarne Slovensko mali strašne veľa zamestnancov a niekto z nich sa takto poškrabal a poľa si svojho účtovníka, že ty počúvaj piťu, to milióny tu každý mesiac, čo idú na zdravotné poistenie. To je za toto to je to, čo naši roboši, keď sú chorí, takže dostávajú marotku. Nie, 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 to je, to z toho sa platí za ich liečbu, akože nemocnica. Aha, a naši roboši sú veľa chorí. Nie, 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 toto to pár ľudí, tak normálne sem tam chrípka, občas si takto zlomí nohu. Uh -huh. A tak si vylobovali, že prečo by oni nemohli mať pre svojich zamestnancov súkromné zdravotné poisťovne, lebo pochopili, že vyberú do tej poisťovne aj že budem strieľať teraz od boku, že vyberú, že 20 miliónov mesačne, ale zaplatia 200 tisíc alebo pol a zvýšok, A zvyšok je ich čistý zisk. A preto prvé poisťovne, ktoré vznikli, boli, že Sideria, uh, Hutnická zdravotná poisťovňa, Apollo, chemická, alebo... chemická, to bol presne Slovnaft. Uh, a potom sa tak nejak sa skonsolidoval trh a ja to nevyčítam pente, lebo oni využili príležitosť, naozaj tie poisťovne sa rozpadli, tak ako krachovali tie privatizované podniky a, a celé zdravotníctvo sa, sa ocitalo vo všelijakých krízach a neustále sa menil systém a ne, nebolo to dobre, ale oni vlastne ako, ešte treba povedať, že oni vytiahli a cieľenie oni vtedy verbovali nových poistencov aj z iných sektorov, ale dávali si pozor na tom, aby mali že dobrý, kvalitný poistný kmeň. To znamená, že mladého mladý, človeka, ľudia. zarábajúceho, ktorý nie je často chorý. A všetci tí nákladní poistenci, za ktorých štát neplatí skoro nič, a ktorí sú často chorí a sú veľké náklady na ich liečbu, tí zostali vo všeobecnej zdravotnej. Toto je, že učebnicový príklad, že privatizácie je zisku a socializácie straty. Až doteraz, takto, ja by som diváčkam a posluchačkam povedal, že ja celú túto tvoju argumentáciu pomerne dôverne poznám. Pamätám ja si, keď sme sa o tom rozprávali teda, ešte v hospodárskych novinách, dokončí. Že nevyčítam pente, že keď mali možnosť skúpiť tie rozpadnuté, atomizované súkromné poisťovne a dať dokopy celý ten poistný kmen, že to urobili. Občas si odtiaľ vyťahli nejaké peniažky. Po fiderným spôsobom naposledy o tom písalo Investigatívne centrum Jana Kuciaka minulý týždeň. OK, opäť oni zašli tak ďaleko, ako ich štát pustil. Toto je maslo na hlave politikov, ktorí o tomto vedia, že to existuje a nechávajú to fungovať ďalej a pritom by stačilo veľmi málo. Bo náš zákon hovorí, že ty ako pacient máš právo si vybrať zdravotnícke zariadenie. Lekára. E, ale on musí mať zmluvu s poisťovňou. No nie, nemusí. Poisťovňa má zmluvu s poistencom. Ona nemá čo mať pouzatvárané zmluvy so zdravotníckými zariadeniami. Ona má právo skontrolovať, že pacient naozaj bol chorý, že ho liečili a že ho liečili správnym spôsobom. A za to má a zaplatiť... že to stálo zhruba toľko peniazí. Za to má zaplatiť, bodka, na to tam je... Toto by stačilo zaviesť do systému a ja ti garantujem, že súkromné poistenie veľmi rýchlo odídu z trhu, lebo už to nebude zaujímavé v tom okamihu. Tým posledným už som si nie celkom istý, ale zdrojovo väčšinou toho, čo ty si povedal, by som súhlasil. Nie som si istý, či to je že najzásadnejší problém, alebo jediný, nedaj bože, problém slovenského zdravotníctva, ale teda mal som tam asi pár bodov, že kde by som sa trochu že zastal tých súkromných poisťovní. Lebo toto, čo ty si vravel v tej fáze, že vlastne, že oni to, čo nevyplatia, hej, tak si nechajú, čiže ten získ je ako keby, že zo samotnej podstaty nemorálny, lebo nepoužili tie peniaze na to, na čo ich použiť mali. A tam mi trošku rezonoval Robert Fico Vintage, ja neviem, 2007-2008, keď si isto pamätáš, schválil ten zákaz zisku. tam by som namietal v jednej veci, že ona môže ten zisk v porovnaní s verejnou zdravotnou poisťovňou tvoriť napríklad akože tlakom na efektivitu, hej, že, že, že máš oveľa väčší dôraz na to, aby si naozaj nakupoval efektívne či už materiály alebo proste naozaj sa pozeral na to, či lekári nepodvádzajú a podobne, hej, že táto vec špecificky na Slovensku podľa mňa nie je zanedbateľná. Vieš, keď budú tie dve poisťovne poskytovať rovnakú starostlivosť, ale proste vo všeobecnej sa, ja neviem, rozkradne 50 miliónov, tak ja nepovažujem za nemorálne, keď v tej súkromnej by sa tých 50 miliónov nerozkradlo, 25 by sa použilo na starostlivosť a 25 by si nechali, akože ja tam nevidím vlastne akože porazeného v porovnaní s tou verejnou. Druhú vec, ja som áno, ešte seba tam vidím ako porazeného, lebo aj keby tam tie peniaze zostali, oni sa vždy dajú do toho zdravotníctva, dáže do lepšieho vybavenia, do lepšieho vzdelania. Úplne bez pochyby, ale niž by si nevyhral tým, keby si tu... Uh súkromnú, akože zakázal a, a v tej verejnej by sa rozdelila. Ja by som nemal problém, keby súkromnej povedali, že máte, že 3% z toho, čo vyberiete, vám zostáva na správu. Tak to bolo pôvodne? Hovorím, ja, ja tu na, nechcem, akože, že nič konkrétne aj navrhovať, to je, to je na mňa naozaj že veľmi komplexné a zložité. Tam ja sa proste, že, že bojím vlastne loziť. Inak tam aj tie malé percentá sú že obrovské balíky peniazí. Súhlasím. Len ešte k druhej veci, keď si hovoril o tom rozdielovaní peňazí, vieš, že ako si proste poisťovne naháňali tie poistné kmene, ono to dlho naozaj sedelo. Potom už to bolo také zjavné, že čo je toto za svýstvo, hej, že tie súkromné poisťovne si proste nájdu tých vlastne bonitných, ani nie že klientov, ľudí, ktorým posielajú peniaze a verejnej e, zdravotnej poisťovne zostanú tí drahí. Inak ja si pamätám, ako som sa ja strašne hádal s kamarátmi, ktorí, že, to je, pozri, že tie súkromné, akože tvoria zisk, poskytujú zdravotnú starostlivosť a táto odporná, ešte vtedy boli dve, e, verejné zdravotné poisťovne, no to je, vidíš, tunel, čierna diera a ja, že, ale vieš čo však, ale pozriš sa na to, že o koho sa kto stará a za aké peniaze. Však dobre, môže tam byť akože veľa neefektívnych vecí v tých verejných poisťovniach, ale nemôžeš sa na to pozrieť takto retardovane skrátkovito, hej, to je akože... To je proste nepoctivé. No a už to bolo také očividné, že aj politici s tým začali niečo robiť, takže sa naozaj nastavili kadejaké koeficienty, aby sa proste aby, aby to nešlo... mechanizmy, áno. E... Že, na, že na základe chorľavosti tých boli, klientov sa to nejako boli potom... Boli tiež akože dohody, ten prerozdeľovací fond. E na ilustráciu, a toto môže byť anekdotické, lebo štatistiku som nevidel, ale tým, že moja dobrá žena, jej spolužiaci, jej kamaráti, jej bublina, naozaj pohybujem veľa medzi lekármi a toto je téma, nepoznám jediného, ktorý by bol poistený india ako vo všeobecnej zdravotnej poisťovni. Hádaj prečo, lebo keď potrebuješ naozaj, že drahú liečbu, ktorá stojí veľa peňazí, tak je v dobré tej byť všeobeckej tam. Ju aj... dostaneš. Akože keď ideš raz za rok na preventívku a gočnému, môžeš byť kdekoľvek. Tak je to jedno. Vte, vtedy, vieš, v tej súkromnej budú krajšie, na farbu na treté steny a tí úradníci tam budú milšie usmievať. Ale potom reálne, keď niečo potrebuješ, tak v tej všeobecke to dostaneš skôr. Uh, Teraz hovoríme, že nebudeme obvinení, že, že robíme niekomu reklamu. lebo alebo tam tak... nie je tlak na to, že treba ušetriť zisk. A tu, tu naozaj, tu tá keď sa na to pozrieš reálne, vieš, kedy by mohla naozaj, že morál... To, to, čo si povedal, že všetko vyplatili a zostalo im, nech to majú. No keby nemali jediného svojho poistenca na čakáčke, napríklad na bedrový kop. Vtedy by mohli povedať, že majú z čoho tvoriť zisk. Keby mali zaznamenúť komplet všetkých lekárov vtedy by mohli povedať, že majú z čoho tvoriť zisk. Čiže preto je ono, že nech zrušia túto jednu hlúposť, že lekár musí mať zmluvu s poisťovňou, no nie, nemusí, lebo naozaj zmluvný vzťah je medzi poisťovňou a poistencom. Poistencom by vznikla poistná udalosť. On si môže vybrať servis, v ktorom ho opravia. Poistovňa má právo skontrolovať, to je ten tlak na efektivitu, či ho opravili správnym spôsobom a či bol naozaj nabúraný, či mal tú nohu zlomenú a potom to má zaplatiť. Bodka. Potom o DRG systéme sa tu hovorí, koľko? 20 rokov ho zavádzame? Alebo 15. 15, Určite to už registrujem ako novina. Hovorí sa 20, zavádzame ho 15 a nebude nikdy, lebo to je opäť niečo, čo by tie súkromné poisťovne, že vyžmýkalo z peniazy okamžite a nejaký zisk by tam nezostal. Lebo to, to veľmi sprehľadní finančne, pre, presne to, že koľko to stojí, čo tá nemocnica vykonala a tam sa už potom nedá uhnúť, že prečo by to poisťovne nemala zaplatiť. Čiže e, chcel som ale dostať k tomu, že toto odborári nikdy nemali, že prišpandlené na štítoch, že poďme sprehľadniť financovanie, stransparentniť, a teraz nejdem hádať, že prečo, lebo to vedia oni, ja im do hlav nevidím, lebo to môže byť, ako stará novinárska škola nás učila, že za všetkým treba najprv hľadať ľudskú hlúposť, až potom konšpiráciu, keby sa tam nenašla. Inak ešte k tomu tlaku na efektivitu. Ja si nemyslím, že v zdravotníctve by sa malo plýtvať, s tým súhlasím. Tak to asi tam, nikde tam by sa nemalo plýtvať. Zároveň si nemyslím, že tlak na efektivitu je to, čo chceš od zdravotníctva. Taký ten, že naozaj, že brutálny tlak na efektivitu. Lebo to znamená presne to, že... Ale veď teba to len bolí, ty na to nezomrieš. Však ťa to môže boleť. Kľudne ešte rok, dva. Uh, teraz je taká aktuálna téma Borim, nemocnica, ktorú stavia Penta. A oni majú fakt problém tam zohnať lekárov, napriek tomu, že im ponúkajú veľmi zaujímavé platy ale lekári tam nechcú ísť práve preto, lebo väčšina, hlavne tých dobrých lekárov ti povie, ale ja chcem liečiť. Nie naháňať zisk. Ale oni tam budú aj trochu liečiť, nie? E, takto. Pacienti budú v, nemocnici Penty a vo všetkých súkromných nemocniciach sú pacienti výsostne spokojní z jednoduchého dôvodu. A, to, je, to je triviálne, to nie je jadrová fyzika. Pacient nevie posúdiť úroveň liečby, ktorú dostáva on dokáže posúdiť, že aké pekné je prostredie, v ktorom sa ocitol a ako milo sa k nemu správajú ľudia, ktorí tam pracujú. Čiže keď ho v pekne naružovo namalovanej izbe, ktorá pripomína hotelovú, s milým úsmevom nechajú zomrieť na banálnu chorobu, on bude zomierať veľmi spokojný s pocitom, že pre ho urobili všetko. Keď ho pošlú domov, tuto v Bratislave z Kramárov vyliečeného, ešte 5 rokov bude na nich nadávať, lebo sa k nemu budú spravať ako prasata, bude, bude tam zima, vlhko, plesne, a hnusná nejedlá strava, sanitárky s ním budú jednať ako s posledným bezďakom sestry sa s ním ani nebudú rozprávať, lebo na to čas. Doktora uvidia dvakrát, lebo ten fakt, ten sedí, rie, rieši papiere a iba povie cez telefón sestre, že čo má urobiť, aby toho pacienta vyliečilo. oni ho vyliečia, lebo tam robia dobrú medicínu ešte stále, len v hnusnom prostredí vystresovaní, vyhorení ľudia, ktorí idú na doraz a, a preto sú tam ľudia nespokojní, aj keď ich vyliečia. V súkromnej nemocnici to nedopadne vždy úplne dobre, ale nedopadne to dobre fakt s milým úsmevom, s láskavým slovom, e, v nádherných priestoroch a všetci sú spokojní. Preto vie byť zdravotníctvo aj dobrý biznis. To myslím, že nikto e, nikdy nespochybnil. E, Mal som ja ešte jednu vec, ale zdá sa mi, že už sme pri tomto zdravotníctve ani nie, že premárnili, ale strávili naozaj... A ja sme ho neuzavreli podotýkam, lebo teda ja by som tomu naozaj chcel dať tú pointu, že podľa mňa, kým budú riešiť e, problémy zdravotníctva e, Matovič s Vysolajským, tak aj lekári, aj pacienti sú v háji. No, tak to je, toto to sa dúfam, všetci potešili. To sme sa ešte nedostali k tomu, že prečo právnikom lekárskych odborov je akurát Chromík napríklad, hej. Že, vieš, ten, čo organizoval pochody za rodinu. Viem. A, a, a že prečo sa vlastne oni nevedia dohodnúť, keď vlastne v pozadí toho jednej strany rokovania je Chromík a na druhej je Matovičov najlepší kamarát Marek. No tak lebo v niektorých veciach sa zhodnú a v niektorých veciach sa nezhodnú. Čo je na tom? Podľa mňa by v spoločnej modlitbe určite dokázali nájsť spoločné riešenie. Ja mám naozaj taký pocit, že ani jedna strana nechce, aby došlo k dohode. Možno každá z iných dôvodov. Toto ja sa a, a naozaj, naozaj odborári, ktorí, podľa mňa, a teraz... Zdôrazňujem, že nehovorím o lekároch, hovorím o odborároch, ktorí podľa mňa veľmi perfidne využili to, že tu naozaj dozrela situácia na rebeliu. Ako legitimne. Bolo treba už buchnúť po stole. Zatiahli lekárov do situácie, kde oni si mysleli, že idú riešiť systémové problémy zdravotníctva. Vôbec neviem, neviem čítať, čo je ich finálny cieľ, alebo že o čo im ide, ale nechajú ich vysieť v situácii, kde to naozaj už na konci bude vyzerať tak, že všetkým tu je pomaly zima a na cackách, hej, ale všich, vieme, že ideme do ďalších kríz ekonomických, energetických, nevieme, neviem, ako to dopadne. Čiže tu môže vzniknúť situácia, že ľudia budú mať zimu v byte a minimálne tá štedrá večera nebude taká, ako si ju predstavovali, aj keď ešte nebudú že hladní, ale už nebudú ani úplne tak syty, ako chceli byť. A tu ešte lekári, ktorí už dostali všetko, sa ešte stále bijú o vyššie platy, čiže vyvolajú že veľmi, veľmi zlú spoločenskú atmosféru voči čo prinúti opäť tých najschopnejších z nich, lebo vždy tí najschopnejší to majú najľahšie, aby niekam vypadli, aby, aby ešte ten zvyšok odišiel. No a potom tu nakoniec naozaj my zostaneme tak, že, e, že Burkina, budeme závidieť zdravotníctvo aj Burkine Faso, alebo Kongu, alebo neviem, však Moldavsku. E, ďalšia vec, že my hovoríme o tom, že nie sme konkurencieschopní s platmi a priori, pretože ono je to naozaj tak, že nemeckí lekári sú v Anglicku anglickí lekári sú v Spojených štátoch, nemeckí sú v Anglicku, českí sú v Nemecku, slovenskí sú v Česku. Prečo ešte nie sú ukrajinskí lekári na Slovensku? Naša ekonomika nikdy nevygeneruje toľko peňazí ako Nemecka. Tu lekár nikdy nebude mať nemecký plat a má možnosť na ňo dosiahnuť, tak je jasné, že nejaká časť z nich odíde a vezme si ten nielen nemecký plat, ale aj tie podmienky v nemeckej nemocnici. Arpad, Teraz, ale už ťa naozaj zastavím, sme proste lekárom venovali 50 minút. Budeme to musieť vyriešiť na budúce. Ako... To ti pripomeniem, keď budeš chorý. E, môžeš, ale to mi nepripomeneš, lebo to budeme ležať s horúčkou doma. E, ale naozaj, akože že nábor ukrajinských lekárov, aj sme to už rozoberali a aj sa mi zdá, že už, už to presahuje proste rámec tejto diskusie, lebo ešte musíme proste niektoré zábavné veci prebrať a okrem toho tvoj optimizmus, že budeme závidieť zdravotníctvo Kongu. To by sme si mohli nechať naozaj až na dobré správy na konci. Takže aby som ešte nejakú tému stihol spomenúť, mali sme Scarf Gate cez týždeň, to je Viktor Orbán sa nechal vyfotiť pri nejakom futbale. Asi ja sa priznám, že som pozadie tej fotografie neskúmal. No a ako inak mal zo so sebou futbalový šál, o Viktorovi Orbánovi je známe že je veľký fanúšik futbalu, na ktorom bola f, ani nie že mapa, ale obrysy. O, o, u nás sa písalo, že Veľkého Úhorska, neviem, prečo by sa proste malo písať, že Veľké Úhorsko, keď proste, že v nejakých historických hraníc Maďarska. Hej. To, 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 aby sme pochopili, že ako sa na to dívajú Maďari, oni naozaj úprimne nerozumejú tomu, že, že my rozdeľujeme tie dve štátne entity. Hej. Však Maďarorsák je Maďarorsák, že rôzne hranice e, malo v rôznych etapách a, a rôzne štátne zriadenie, ale je to proste Maďarsko, takisto ako v drvivej väčšine jazykov na svete. Len my to akože e, odlišujeme. No a, a zdvihla sa teda vlna pobúrenia, že to je prejav e, maďarského ako by sme to nazvali? Revizionizmu? Asi tak, lebo veď Viktor Orbán si to e, nedal náhodou. Uh... Ona, ona si vie, že tým proste pošponuje e, okolité štáty, ktoré neomilne zasa aj všetky reagovali. A, a ja som si ti vlastne neistý, že, že či to bolo nutné. Lebo e, ako občan Slovenskej republiky a myslím si, že pomerne lojálny, to síce tiež nepovažujem za vhodné, aby proste predseda vlády susednej krajiny dával takýmto ostentatívnym spôsobom najavo, že viaceré z okolitých republik by nemali existovať vôbec, alebo aspoň nie v týchto hraniciach, v mysle, že mali by mať menšie územie. Ale že či sa na ten trolling treba vždy akože oficiálnymi kanálmi reagovať, som si neistý. Že... Mňa fascinuje, že to všetci čítajú ako trolling. E, fascinuje ma to preto, lebo... Tak počkaj, toto ešte, trolling ešte, je, to nie ani vyhlásenie vojny, ešte ani som nič. Ešte som vedel žiť s tým, keď e, som ja bral vážne Vladimíra Putina a nebral ho vážne skoro nikto. No to je taký trolling, ako keď Putin povedal, že najväčšia geopolitická pohroma 20. storočia bol rozpad Sovjetského zväzu. No tiež v tom okamihu bolo každému jasné, že môže sa mu to nepačiť a neurobi s tým nič. V tomto okamihu s tým už niečo robí na Ukrajine, alebo to aspoň skúša. Zopár ľudí tam už zavraždili, znásilnili, mučili, deportovali. A to, že Viktor Orbán dnes nemôže, neznamená, znamená, že nechce. On bol totiž ten politik, ktorý Vladimíra Putina zobral smrteľne vážne. A je na čo si brať vážne aj Orbána. Ale veď v tomto nemáme, že spor ty môžeš brať Orbána vážne, ale zároveň napríklad toto gesto nazývať trollingom, toto sa podľa mňa že vôbec nevylučuje. Ty, ty môžeš brať vážne jeho revizionistické ambície a zároveň ti byť akože... No, považovať za nevkusné, keď to proste akože takýmto spôsobom prezentuje. Problém Mô... v tom, počkej, že ty si myslíš, že to bol signál voči tebe. Počkaj, môžeš brať vážne činnosť maďarského štátu na svojom území, ktorá je mnohoráka, veď vieme, že či už ide o občianstvo alebo um, financovanie rôznych spolkov proste, proste, nejakým spôsobom rozťahovanie vplyvu a, a myslím si, že áno, treba tam uh, konať ale zároveň si nemyslím, že je popri tom integrálne nutné sa diplomatickými kanálmi venovať akože Orbánovmu šálu. E, je. E, Podľa mňa to, toto čítaš úplne, že v zlých kontextoch a zlých no, spôsobom, Môže byť samozrejme. No Orbánov šál sa neprihováral tebe, neprihováral sa so Slovákom, Rumunom ani nikomu ďalšiemu. Prihováral sa maďarským maďarom, občanom. a maďarskej menšine na území, na území jednotlivých týchto štátov. Uh, treba to čítať v kontexte toho, že Európska únia mu naozaj práve zastavuje financovanie a je z toho v Maďarsku že celkom povyk uh, a zdá sa, že to naozaj prejde, teda, že, or, že, prestanú Orbána financovať, čiže on vie, že už nemá čo stratiť. A toto je jeden z tých signálov, že dobre, ideme do toho, pripravte sa na to. A teraz otázka je, že aké on bude mať možnosti, akými spôsobmi to bude skúšať. Ale on keď chce doma prežiť, a vieme, že Maďari sú trošku temperamentnejší ako my, čiže tam prežiť nemusí znamenať len politicky prežiť, keď, to, keď tam rúpne ten jeho systém. Budem musieť niečo urobiť. A my si klepeme po čele aj s tým Putinom, že čo, že čo to vlastne skúša na tej Ukrajine a prečo ešte odtiaľ neodišli a nezabalili to. Ale keď ten diktátor osobne alebo ten autokrat sa dostane do úzkých a ide mu naozaj, že o kožu, tak je schopný robiť aj veľmi iracionálne veci. Čiže treba to brať smrteľne vážne a treba si ho... To, že či niekto bude na to oficiálnymi kanálmi reagovať, alebo nie na to sa viem povzniesť, ale treba teraz veľmi pozorne sledovať, že čo robí Viktor Orbán doma, čo robí Viktor Orbán za hranicami svojho štátu. A podľa mňa treba byť pripravený na to, že môže skúsiť aj niečo úplne nepríčetné. A teraz nejdem to rozmieneť nadrobne, že čo všetko nepričetné sa dá skúsiť. My napríklad nevieme, koľko tu máme, že maďarských občanov s trvalým pobytom na Slovensku, pretože... A vtedy to vyzeralo ako správna reakcia. Keď Maďari začali rozdávať maďarské pasy, tak my sme si uvedomili, že však toto robil Putin v Gruzínsku. A aha, Gruzínsko je zrazu menšie. Tak sme zakázali dvojité občianstvo. Lenže... Toto je taký papierový tiger, ty nevieš preukázať svojmu občanovi, že má samozrejme, dobu, že áno, veď to, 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 to sa vedelo vtedy, keď sa to prijímalo, že to je tak. A to je stále v poriadku, že nikoho to netrápi, že má ten druhý pas dobre, má ho v šuflíku, maďarského použije na niečo, má z toho nejaké výhody. Tak v zásade to nikoho netrápi. Ale predstav si, že Viktor Orbán povie, že ja si musím ísť ochrániť maďarských občanov na území Slovenska. A ty sa opýtaš, že... Akých? Koľkých? A on povie, že pol milióna. Lebo ich bude toľko, koľko on povie. Lebo my nevieme, koľko ich je. Tým, že sme to urobili nelegálnym nemáme ani hrubý údaj, že koľko tých ľudí máme. Ale aj keby stovčiazim. to bolo legálne, tak ty by si Myslím... tú informáciu nemal čo, by sa ti niekde hlásili. Si môžeme, alebo čo? My si môžeme myslieť, že ich môžu byť rádovo stovky. Nie, počka, počkaj, počkaj to, toto akože, či si to urobil legálne alebo nelegálne, nič nemení na tom, že, že by si proste netušil, koľko ja, čo, je. Keby, keby to nebolo ilegálne, ne, nebol by problém sa dohodnúť s maďarskou stranou, že tie povie, že počet dvojitých občianstv. A prečo by ti to rozprával? A prečo by ti to nepovedali? No lebo preto. Toto, akože, toto lebo nie krudia, je vec. Áno. Ako v pohode. A tí ľudia by to netajili hlavne. No hej, ale ty nebudeš robiť sčítanie ľudu, že teraz chodiť od jednej chalupy v dolnom bare po druhú po a pýtať sa. ale v rámci sčítania má... sa môžeš nezáväzne, neformálne opýtať, že máte aj občianstvo inej krajiny. A ani si nemusíš robiť čiarky, že ktorej. Len či máš double alebo iba single občianstvo. To, to, to zase nie je nelegálne. To, to, je, to ešte nie je. To že pripúšťam, ale, ale nemyslím si, že, že toto je proste nejaký... Je, že, že to je niečo výrazné. je toľko občanov Maďarska, koľko Orbán povie. V tomto okamihu napríklad. A to, a to je len jeden z bezvýznamných detajlov tohto celého. Uh, ja som k tomuto písal aj komentár v priebehu týždňa sa mi ozvali nejakí ľudia s veľmi konkrétnymi vecami ma upozorňovali na konkrétne personny, ktoré tu vyvíjajú činnosť, ktorú nejak neskrývajú aj že úplne otvorene uh, zostáva dúfať, že kompetentní úradníci Slovenskej republike si to všímajú a sú pripravení reagovať v prípade potreby. Uh, pokiaľ ide o tú akože, operatívno-zahranično-politickú a činnosť a, a pokiaľ ide o vnútornú bezpečnosť, ja s tebou vo všetkom podstatnom súhlasím, akorát mi teraz nápadlo, totiž keď si povedal, že ten šál alebo ten obrys, že to bol odkaz domácim maďarským občanom alebo možno tým zahraničným Maďarom, možno, že mám kryštál, hej, akože že, že som, sa snažím byť taký bezelstný, ale keďže som v Maďarsku aj nejaký čas býval, tak totiž nám sa, nám sa zdá to, že akože tá mapa Veľkého Uhorska, že to je kontroverzné, že to je provokácia a tak, ale proste ono to veľakrát tam provokácia nie je, vieš, že oni to však ty budeš asi vedieť, tí maďari to majú tak zažité, že tie mapy, prostě uhorska, to máš úplne všade, Hej, je, s tým sa oni akože no, rodia, to... žijú s tým, to, to je pre, proste pre nich niečo, že akože úplne samozrejme. Hovorím, oni sú vlastne ľudia, s ktorými som pracoval, to nebol neboli žiadni akože nacionalisti. Keď no, na budúce do Maďarská, teraz niečo vyhoď si dopoviem, si kryštál z Vrecka, chcem povedať. E, to dopoviem, že, že to sú že obyčajní ľudia, ktorí akože ani sa nikam nechystajú niečo strieľať alebo tak, a v plnej miere v podstate rešpektujú existenciu Slovenskej republiky, ale naozaj sa im to zdá akože normálne a sú pyšní vlastne na to, že, že, tá, že to Úhorsko alebo teda Maďarsko z ich pohľadu, že to bola že veľká krajina, radi sa tým hrdia, tými dejinami a tak, ale... Takže to nemusí byť, že, že provokácia, či je, je to proste, že kryštál. Že... Prosím ťa teda, teraz, vybe, vyhoď si kryštál do z vrecka a vymeň... V t povedz to, čo si teraz povedal, že jedna ku jednej je presne to isté, iba výmeň všade, že Maďarsko za Rúsko a to ostatné za Ukrajina. Vidíš? A toto napríklad nie, si doma. Sedí. Nie. Ale to. sedí. Nie, nesedí to. Lebo ty po... síce v Maďarsku žil nejaký čas, to je pravda, ale ja som, môj materinský jazyk je Maďarčina, trávil som tam e, každé letom, do dnes žije, ži, žije tam väčšina mojich žijúcich príbuzných žije v Maďarsku, žil som tam aj ja niekoľko rokov. E, oni tie mapy Veľkého Maďarska berú ako úplnú samozrejmosť preto, lebo oni považujú za úplnú samozrejmosť, že to je ich dedičné právo. Všetky tie národy okolo nich parazitujú na posvetnej Maďarskej zemi, lebo v Trianone ich všetci zradili a oni s tým v tomto okamihu síce nemôžu nič urobiť, ale keby mohli, nepochybujú o tom, že urobia. Tí obyčajní dobrí ľudia, ktorí nebudú ani sadať do tankoch a ísť na Bratislavu, kým sa nedá. Uh, teraz ani neviem, neviem že, že z ktorého konca to chytiť. Veď môže byť, že, že mám, mám proste ten kryštál, ale proste uh, ja chcel som povedať tú odlišnosť akože, uh, toho Sajúzu a Ruska versus Maďarsko a Maďarsko. Veš, že už, už toto, že, že jazykovo tam, tam, vidíš ten rozdiel. Že naozaj Rus, aj keď akože túži po obnove akože sovietského impéria napríklad, tak on vie, že je to sovietské impérium. On vie, že proste Charkov a Lvov a, a, Minsk a ja neviem, Kazachstan, že to nie je Rusko. Možno, že by chcel, akože, že, aby tam vládla nejaká ruská čižma, ale vie, že to nie je Rusko a ani, že to vlastne Rusko nikdy nebolo. Aj Charkov v nejakej podobe áno. Ale proste, lebo sú to proste iné štátne entity a, a tak kdežto to maďarsko a maďarsko je proste že maďarsko vieš že to, to, to sa maďarom vlastne ne nedá nie, vysvetliť nie, nie že my maďar, to vnímame ako maďarsko iný štát a Slovensko No nie ale bolo to maďarsko vieš to no, že teraz to... posledných 100 rokov je to akože Slovensko alebo Československo je, je to, je to, ale tým, tisíc rokov je to tým horšie oni naozaj nevidia dôvod na to aby tu existovali tie štáty ktoré tam existujú na tom území Maďarska ktoré oni stále považujú za maďarsko To sa neodvážujem povedať že, že koľko maďarských občanov by teda no, povedal, považovali exist slovenskej republiky alebo proste ďalších krajín v okolí pôvodne, terajšieho Maďarska, že by ju považovali za zbytočnú alebo obťažujúcu, nedaj Bože, že by s tým chceli niečo robiť. Skôr vej. nespravodlivú, naozaj oni tak, tá, tá Krianonská kriuda je tam, že zase sme pri naratívoch, je to jeden z dominantných naratívov To áno, veď oni si politiky. to usilovne pestujú, to, to... je pravda. To si nepredstavuj tak, že normálny táto, ktorý chodí montovať auta niekde do Audi v Diori, že keď prídu domov, že pred večerov, že robia nejaký, že e, rituál magický, že podrezávajú tam sliepky a preklínajú Slovákov, aby všetci vymreli na mor, aby si mohli znova zabrať. To, to, to nie je v tej rovine, že oni agresívne nenávidia Slovákov. Oni sú si proste len plne vedomí toho, že to je Maďarsko, a nejaké hnusné západné veľmoci to Maďarsko v Trianone ponížili, aby mu urobili zle. Tomuto presunuli to jeho územia a teraz sa s tým nedá urobiť nič, ale keby sa dalo, tak s tým samozrejme niečo urobí, alebo to je ich. To súhlasím, ale proste nedá sa... S touto sa... kartou Orbán hrá a ten jeho šálik je veľmi silný signál do jeho vlastného prostredia, nie do nášho. Jeho okay. ho nezaujíma, čo si my myslíme. On okay, už, už si potrebuje postaviť svojich ľudí za seba, zjednotiť ich. A naozaj Orbána v ostatných voľbách, to, to, to nie je ako nejaký že Matovič, že pozbieral najviac málo percent zo všetkých a skladal koalíciu. To je niekto, kto dokázal získať ústavnú väčšinu veľmi presvedčivým spôsobom, v každých ďalších voľbách presvedčivejším. Ja, ako, áno, veľmi veľa Maďarov žije v zahraničí, ale, ale to, čo zostalo, to relatívne pevne stojí za ním. A, a stojí to za ním práve pre tieto politiky. Áno, ale stále nevidím priestor na to, aby s tým vlastne niečo robil. Hej? Lebo ako ty vravíš... Uh, a, že, my nevieme, či ten radí, priestor nebude zajtra radí. pozajtra. Uh, f, áno, to prípuš... málo. Vieš. Teraz už až tak málo nie, pred, pred rokom by som ti asi skôr prikyvol. No, pred rokom to bolo veľmi ale, ale, nebezpečné. Lebo keďže dnes vidíme, že, že hlavný, proste, ako to povedať, geopolitický garant ambícií Viktora Urbána, má naozaj e, vážne problémy a, a bude mať asi problémy s udržaním svojej vlastnej geopolitickej bezpečnosti, tak, tak do nejakej miere nás to môže úpokojiť. S tým by som súhlasil, že sa veľmi nerad pijem na kožu medvedia, ktorý ešte beha po lese a ten rúsky medveď ešte beha po lese stále. Sice je, je, dobitý, je vychrtlý, e, prašivý, zablšený, ale eš, ešte, nie je mŕtvy, ešte, ešte, sme ho z kože nestiahli. E, tam stále, vieš, aj, jednak aj ten naozaj ten, ten zbabelý postoj západu, konzistentne zbabelý po 10 roči a ešte môže veľa vecí pokaziť. Ja, to, ja... ja nehovorím, že teraz treba, že ona vyhlásiť vojnu maďarsku a začať riešiť Viktora Orbána, len treba ho brať vážne a ja si myslím, že ten šál je veľmi silný symbol a že naozaj aj on sám sa postaral o to, aby si tú fotku ľudia všimli, nedal si ten šál náhodou, on nikdy nerobí nič S náhodou. S tým súhlasím. A, a, ale on tým nechcel vytroliť teba alebo mňa, on tým chcel naozaj vyslať e, signál, že dostáva sa do nejakej etapy, do nejakej fázy, že sa k tomuto začal verejne hlásiť, pretože to on predtým nerobil úplne je to, je, je, to, je to nejaký ďalší krok, uh, ale keď už sme boli, že Orbán na futbale, tak by sme sa ešte mohli ešte na záver, na chvíľku, aj k futbalu. Dostaneme sa ja len k tomuto jednu, jednu vec, aby to nevyznelo teda, že, že ja si myslím, že maďarská otázka je vyriešená z hľadiska bezpečnosti Slovenskej republiky. Nie, nemyslím si to, akurát v dnešnej chvíli sa mi zdá, že, že tá hrozba zvonku nie je taká veľká ale pretrváva tá hrozba za vnútra, pretože keď sa nejakou krízou, ktorá môže prísť hoci aká, za posledné roky sme ich videli spústu, nejakým spôsobom rozsype európska bezpečnostná architektúra, tak jednou z prvých jej obetí bude Slovenská republika. Čiže áno, v tomto zmysle asi by sme nemali celkom spať na Vavrínoch, čo tak radi robíme. A futbal, no. Ty, ty si sa chcel smiať uh, Katarčanom? Alebo... Ja, ja som sa nechcel že Katarčanom. Katarčanov nie je toľko, ako Bratislavčanov, nie, blázni. A to zase trošku viac ich je, je. Nie, Katarských občanov je nejakých 300, nie, niečo. To, áno, toto to som si nemyslel, a, a, že a, 800 tisíc. Ale, ale, ale žije tam, že nejakých 4, niekoľko milióna, ale to sú, to sú všetko nejakí gastarbeitry rôznej kategórie. Áno, veď to nie sú občania. To nie, lebo vlastne... Keď si katarský občan, už nemusíš byť nič iné a oni sa toho aj dôsledne držia, že keď si katarský občan, tak žiješ z toho, že si katarský občan. Tam to tak naozaj je a žiješ si z toho veľmi dobre, čiže nemáš ambíciu ešte byť aj niečím iným. Čiže všetko, na čo treba byť niekým, že lekár, právnik, uh, upratovačka, ro robí pre nich niekto iný dať do tejto krajiny majstrovstvo sveta vo futbale, že púšť futbal teraz objavili nedávno, ale ako veď dobre, ako mňa, tým, že ja som naozaj v živote nevidel ani jeden zápas, mňa nikdy nezaujímal futbal ako hra. Veď máš aj iné chyby. Ale už od čias rezešovcov v Košiciach, keď oni mali ten prvý FC Košice, ma začalo zaujímať pozadie futbalu a veľmi rýchlo som začal chápať, že to je niečo, kde sa špičkovo perú peniaze. E že mafiánske praktiky tam teda fičia vo veľkom a to, to, ma tak okrajovo zaujímalo, ako neviem, že som to bol že hlboko ponorený. A teraz, teraz, ten Katar bol skvelý v tom, že on vlastne už tak naštval mnohých, že sa tomu začali, že cieľene tomu venovať pozornosť. Už to, že postavili tie katarské futbalové štadióny na mŕtvolách de facto otrockej pracovnej sily, mne by sa tam hnusilo ísť ako fanúšikovi tým pádom, aj keby tam, ja neviem, že... Č čo, je pre mňa také? Rozmýšľam, že... No, Neil Gaiman, keby mal besedu s podpisovačkou a vedel by som, že špeciálne preto zomierali ľudia, aby ju tam on mohol mať, tak by som sa vykašľal na to a nešiel by som si tam po tie knihy s podpisom, by som si ho nešiel vypočuť a možno by som ho aj prestal čítať, keby, keby sa na niečom takom podielal. Ale zase rozumiem, že futbalový fanúšik sa regrutuje aj z rôznych vrstiev, že tam nie je veľký prekryv, že návštevník operí a... Uh, uh, pripomeň uh, mi, že k tomuto som mal povedať. Ale minimálne to... Pre, preto je futbal taký veľký biznis, lebo ako vedem, že všetci majú radi futbal, to znamená, že tam uh, povedzme, že tá masa, ktorá vyhráva voľby, má, má obvykle rada futbal. Preto je to dobrý nástroj propagandy výborný... Akože nemyslím si, že v Katare potrebujú akože vládnuci šejkovia si volebné hlasy tým, že organizujú majstrovstvá ja, sveta, oni, vieš. Oni, oni sa potrebovali pred svetom ukázať, že lebo však tam sú tiež nejaké preteky, že tam sú nejaký Saudi, to, to áno. Kuwait, Katar... Ja len rozumiem tomu, že prečo to robil Putin v Rusku napríklad, to, vieš, pre, pre budovanie toho svojho ale kultu a trošku legitimizáciu pre, pre, pre režimu je, aj doma, aj vonku. to je ako lepší súkromný trískač, viac zlata na Mercedese viac zlatých vodovodných koutíkov. Ja som bol v Katare iba tranzitne raz, že na letisku v Doha. to bolo úplne peklo, pretože sme šli do nejakej teplej destinácie, čakali sme v Katare tuším 8 alebo 9 hodín a na mne napadlo, že u nich toto obrovské letisko, kde máš pocit, že tam, si to bude tvoriť vlastné obláky pod tými sklenenými kupolami, naozaj gigantické, a u nich ten e, znak luxusu, že ty vystúpiš v dohe na letisku, kde vonku je, že 50 stupňov v tieni a tieň tam samozrejme nie je nikde, je letisko vyklimatizované nejakých 17 stupňov. Čiže, to čiže keď istávam, si tam, v krátkom tričku a v žabkách, tak tam zomrieš za tých 9 hodín. Si musíš ale kúpiť niečo teplé na seba, keď máš všetko v podpalúbke. No, viem si predstaviť energetické... Dalo by sa to vyklimatizovať aj na 25, a bolo by to stále veľmi pohodlné, vieš. Ale tam je, že čím chladnejšie, tým väčší luxus. A, a to... Ty, ty, ten futbalový šampiónat je len, že veľký luxus, proste, že koľko? 200 miliard sme za to zaplatili, a nevadí nám to. Tak sa to rozpráva. Urobili to takým spôsobom, akým to urobili, takým tým katarským, ale ja sa božsky zabávam na tých futbalových fanúšikoch, ktorí sú že bývame v stanoch a je tam teplo, na štadióne sa nedá kúpiť pivo, no tak chalani, no išli ste do islamskej krajiny, do púšte, do tepla, akože čo ste čakali? Eh, mohli čakať. Teraz, ke keďže aj ja som futbalový fanúšik, síce na Majstrovstvách sveta som nikdy nebol, tak môžem ti povedať pár vecí. Eh, konkrétne presne, Majstrovstvá sveta sú ešte aj v rámci žánru, ktorým je proste futbal absolútne akože, že mimoriadná udalosť. Ja, ja, neviem, že k čomu to vlastne pripodobniť, lebo hokej vlastne takú udalosť nemá. Proste nič, akože máš nejaké NHL alebo, alebo Olympiádu alebo, no sveta to už je úplná haraburda, ale proste majstrovstva sveta to je, že, že úplne najviac, čo existuje. Pamätám si taký frk, ktorý raz povedal jeden môj spolužiak ešte na strednej, že uh, jak to bolo? Ja, že, že majstrovstvo sveta v hokeji, že, že, to nejsú, že majstrovstvá sveta, to sú majstrovstvá roka. Vieš, to je také, že majstrovstva sveta v hokeji, že majstri, toto je, že štatistika. Majster sveta vo futbale, to je proste, že pojem. To naozaj ako, že niečo už znamená. Pre futbalových fanúšikov. Pre futbalových učite. fanúšikov. Hovorím, to, je ešte aj v rámci žánru toho športu, ktorý je proste suverénne najväčší na svete. Aj sa nedá, teda môžeš to porovnávať s inými vecami a vidieť, že... Prečo je to taký biznis, áno. No, čiže preto aj viem pochopiť, že napriek všetkým negatívam, ktoré si spomenul. Ten fanúšik tam proste ide, lebo môže vidieť e, svoj e, klub, tým, e, v tomto prípade štátnu reprezentáciu na tej najvyššej úrovni hrať s tými proste najlepšími rozumiem tomu. A, prečo teda, keď prídeš do tých vecí, ktoré ty si pomenoval, si s tým nespokojný? No, lebo môžeš nejako očakávať, že aj proste v moslimskej krajine vedia postaviť hotel, napríklad, keď sa uchádzali o majstrovstvá sveta. Len stoja veľa peniazí. No, no, Vieš čo, zdá sa mi, že Katar je ten problém, že, že až tak tam vlastne úplne nie sú, veď preto tie zvyšné sú tak strašne drahé, alebo proste preto dlhé roky vlastne od vzniku majstrovstiev sveta a, a, špeciálne teda, keď už sa z toho stala taká veľká udalosť, tak to dostávali naozaj, naozaj veľké krajiny a, relatívne zámožné, aby sa alebo tam, tam naozaj prídu milióny ľudí a, a ty potrebuješ nie len tie štadióny, ale naozaj aj veľkú a vyspelú infraštruktúru, aby si tých ľudí proste všetkých niekde napratal. Vieš, preto to je, že vo Francúzsku, v Nemecku, no, v tom, to vlastne to, aj Rusko je v Preto tých 200 a viac miliard, 200 až 300 miliard dolárov sa odhaduje investícia. No, bude zaujímavé sledovať, čo potom z toho mesta zostane. A, a môžeš predpokladať, že keďže to dopredu hovorili, že, že na tom štadióne aspoň si budeš môcť dať pivo, tak si mohol predpokladať, že, že to slovo teda dodržia a to pivo ti dajú. Dá sa to. No, a, a aj keď si proste bol pritrúblý a nechal si sa oklamať, tak je podľa mňa dôležité a osožné, aby si sa aspoň že dobre posťažoval. To síce nie je záruka toho, že sa to niekedy zlepší, ale keď sa stiažovať nebudeš, myslím tak hromadne, keď proste nebude zaznievať to bohovanie, tak sa to proste nezlepší určite. Ne, neviem, čo by mohlo na rozhodovaní FIFA zmeniť hromadné bohovanie. Ako... Vieme dobre, že FIFA v pohode predá po jednej obličke každého špičkového futbalistu, pokiaľ sa to bude dať zmanéžovať a bude za to veľa sa to dodržiavať. Pokiaľ sa to bude dať zmanéžovať. Presne ako vravíš, FIFA je... Naoz, máš pravdu v tom, že strašne veľa vecí jej dlhodobo prechádzalo, ale napríklad konkrétne tieto majstrovstvá v Katare sú že veľký problém na mnohých úrovniach, keď aj FIFA už sa proste ocitá v úzkých. Preto som si napríklad istý, že, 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 že takúto sprostosť už nikdy neurobia, teda aspoň nie vtedy, kým si to bude niekto pamätať, čo to bolo za sprostosť, lebo ich to ohrozuje proste aj fiskálne. Vieš, tam síce vo FIFA je členov akože 200 a, a, a najviac ich je možno fanúšikov v Číne, ale v skutočnosti sa naozajstné peniaze a naozajstná pozornosť sa, sa všetko rekrutuje v zásade z Európy. Ano. A ty keď strátiš proste priazenie. Ani nie, že európskych fanúšikov, ale európskych sponzorov, európskych futbalových asociácií. Proste bude to problém. A, a preto sa FIFA bude usilovať, aby to problém nebol. To si určam, že... Alebo nie až taký Pre, veľký... Prečo tá európska futbalová asociácia, ktorá už asi chápe, že aký je toto e, problém, e, ona musela to chápať už dávno, mohla normálne povedať, že my kašleme na celú FIFU a nebudeme chodiť na majstrovstvo. Tu, tu, tu budeme hrať v Európe, ak to chce, sa môže prídať. Normálne to urobíš na novo na zelenej lúke, lebo to, to vyšlo z Európy. Potom si to tam niekto skolonizoval, sprivatizoval, urobil z toho takú... Mňa hrozne ma bavil ten dokument na Netflixe. Výborný, odporúčam. Je to naozaj to, to, to UEFA... To, to FIFA, FIFA Uncovered je to je ako narkos, hej, že ako, ako dokumenty, o, dobré dokumenty o mexických karteloch takto vyzerajú. A, a, majú presne to pozadie a tú štruktúru, takže to, to, je normálne, že mafiánska organizácia je vyšitá úplne nádhera, A mňa to hrozne baví, lebo vlastne Áno, ako hovoríš, to celé stojí na reklame a marketingu a tým, pretože na fanúšikoch, lebo keď sa na to niekto nebude pozerať, nebudú tam ani peniaze z reklamy a z marketingu. Čiže každý máme trošičku krvavé ruky a to teraz nehovorím, že idem že opľúvať tých ľudí, ktorí na ten futbal pozerajú. Ja tomu rozumiem, akože aj ja mám vo Vrecku možno napríklad telefón, ktorý vyrábali niekde, za, že to teda, že nie je fair trade produkt ani omylom, Uh, napríklad ja si myslím, že mali by sme vyvieť spoločenský tlak na taký, že fair trade futbal, pretože ja pri tom všetkom ako má hrozne futbal, že nezaujíma ako t ten zápas naozaj nevydržím, hej, a dlhé je to nebaví ma to, nerozumiem tomu, nikdy ma to nechytilo to je môj problém, nie, nie, nie je to problém futbalu, ale uh, je to neuveriteľný spoločenský fenomén, ktorý by mohol urobiť, že strašne veľa dobra, lebo tí futbalisti sú pre decka fakt, že hrdinovia, a nielen pre decka, sú to nejakí influencery. A keď potom oni, vieš, tak alibisticky, že šport sa so nemá miešať s politikou, odkedy existuje, sa vždy miešal s politikou, ešte sa to ani nevolalo šport, už, už pôvodné olympijské hry boli také. E... Nemyslím si, že, že všetci futbalisti toto hovoria však niektorí áno, funkcionári, Funkci naozaj mnohí funkcionári áno, ale tak oni nie sú zase až takí influenceri a podobne. V tomto by som sa napríklad futbalistov zastal a zhodou okolností, kto vie prečo sú to najmä futbalisti z tej akože u nás opľúvanej gejrópy a prehnitého západu, mm -hmm. ktorí sa ozývajú, že ale to nie je celkom v poriadku usporadúvať majstrovstvo a sveta v hentakej krajine a že nemôžeme proste ani gestom podporiť napríklad práva ľudí, ktorých my proste podporiť chceme, veď my vám to nejdeme meniť k legislatívu v Katare alebo čo, ale prečo ja by som si takéto niečo nemohol dať. ideme si predstaviť futbalistický štrajk, že vy milí funkcionári si rozprávate, čo chcete a my vám nenastúpime na zápas. <laughs> v zásade si to predstaviť viem, ale oni sa väčšinou nejako dohodnú. Vieš, samozrejme, že existujú tak, ako sú lekárske odbory, sú aj futbalové odbory a, a, niečo si vedia vyjednať, ale zatiaľ zrejme nedozrela tá doba do takej miery, že by to bolo nutné, ale myslím si, že aj toto je vec, ktorej sa proste FIFA bojí, že, lebo nakoniec ten, ten futbal stojí na tých futbalistoch, oni tam musia to, to akože prísť, to tam odčútať, akože štadióny musí za, postaviť niekto iný, platy musí postaviť niekto iný, ale nakoniec e, sú to oni. Čiže oni ich musia nejakým spôsobom... E, ak, ak, už nie tak aspoň proste nešponovať tú strunu akože od Kataru, nedaj Bože, ešte ďalej. Hej. Že keby to naozaj dali do, do, do tej Severnej Korei. Lebo ja samotným futbalistom ja v tomto ako, alebo fandím, reš rešpektujem tú ich pozíciu influencera, lebo byť špičkovým futbalistom na svetovej úrovni je, je vydretá záležitosť. Chce to talent, chce to veľa driny, je to, je to full time, job, a nemôže to robiť hocikto, že naozaj tí ľudia sú už špeciálni niečím. Čo je oveľa viac, ako že niekto, ja myslím, že vie vygrgať rúsku hymnu, alebo vyprdieť mexickú, alebo si prilepí oné dva kondomy na ušia, bude mávať hlavou na TikToku a všetkým sa to bude hrozne páčiť a on je už potom influencer alebo vieš, že najväčší kačací písk na Instagrame a podobne, a, a, a milióny sledovateľov, tak radšej nech tí futbalisti ovplyvňujú ľudí ako, ako títo influencery, ktorí vlastne nedokážu nič len vyvolať nejakú chvíľkovú pozornosť. Len s tým sa potom spája nejaká zodpovednosť spoločenská. A, áno, ja som zachytil presne, že chceli hrať aspoň kapitáni tímov, že s dúhovými páskami pohrozili im žltými kartami a čo, čo bránilo, aby nastúpil celý tým s tými dúhovými páskami ideálne oba, teraz čo všetci dostanú žlté karty. Tá páska znamená kapitána, to, to bráni im to v tom, že nemôžeš mať v týme jeden z kapitánov, hej. Tá, áno, ale, dobrá, rozumiem, ti mohli môžeš mať dať niečo dať hociaký náramok, vieš, e, to je... No, áno, nie, niečo, áno, ale tak máš predpísané dresy. Ekože ja ti rozumiem, len, le, le, mi to zdvihlo kútiky, že keď si povedal, že čo im bránilo všetkým prísť s kapitánskymi páskami. Nie s kapitánskymi, ale s dúhovými. Okay, tá, tá páska je akože kapitánska, vieš, že Ale to mala byť kapitánska páska A... v dúhových farbách. Môžeme mať dúhové čalenky. Napríklad Bars, čo presne. To, to s tebou súhlasím v tomto. Možno, že na budúce budú o, o niečo odvážnejší. Už by som to asi uzavrel, lebo na ďalšiu tému nám to nevíde. Budeme musieť na budúce si niečo nájsť. Vieš, čo je chucpe však? To je taká drzosť, no. To je, Alebo viac ako drzosť, Ťa, ťažko sa to opisuje. Sú kla, rôzne príklady. Klasická definícia chucpe je, keď sa človek súdený za vraždu svojich rodičov dožadá z súdu, pretože je sirota. Takže prízde skoro. A potom, ešte... a potom ešte, že to úseknúť predčasne... Jaké lebo... predčasne? Hodina 20 úplne stačí. Lebo atomový kufrík, ešte, ešte s vydieraním, hej? lebo však je mi jasné, keď to neskončíme, otvoríš tu svoj lepeňák a začneš ho žváchať. Presne tak, to by som urobil. A to bude horšie ako moje neurotické klopkanie po stole pre zvukára. Čiže toto by sme zvukárovi neurobili. Dobre, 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 som ochotný... Skončiť v tomto bode, veď o týždeň znova v piatok môžeme nadviazať tam, kde sme dnes skončili, pod podmienkou, že máš dobrú správu, lebo ja teda tento týždeň fakt nemám. Tak ja mám, no, tak začali sa majstrovstvá sveta to vo futbale, toto mi neprejde. E, to si už mal minulý týždeň. Kedy skončia? E, už o necelý mesiac. To bude trvať... Toto je tri týždne ešte. Toto vydržíš. 3 týždne a 2 dní, ak sa nemýlim. toto, bola, zlá správa. Skúsme niečo iné. Ty nemáš žiadnu pozitívnu... Na mňa Veď som prišiel. To ti som sem prišiel. Ja som stál v kolóne. toto je ako očakávať, odo mňa očakávať pozitívnu správu ako očakávať od Igora Matoviča, že sa dohodne s lekárskymi odbormi. To je proste tvoja zodpovednosť tu každý týždeň prísť s niečím pozitívnym. Dobre, čiže jediná dobrá správa je, že konečne sme dokázali Petra Tkačenka uči učiniť za niečo zodpovedným a došli mu argumenty. <hý> došli. Norm normálne je ticho, mlčí a, a už sa s vami, milí diváci a poslucháči a divačky a poslucháčky lúčime uh, a prajeme Petrovi Tkačenkovi dobrú chuť, aby nám tu neodpalil svoj ukrajinský jadrový kufrík. A uvidíme sa opäť o od týždeň. Ja budem dovtedy ako na ilách.